Ahoj angličtinára, vítaj pri druhom videu, kde si budeme rozoberať členy. V tomto videu sa pozrieme na určitý člen, teda the, prípadne the. Píšu sa úplne rovnako. Poďme na to. Keď si pamätáš, pri neurčitom člene a n sme si hovorili, že ho vieme nahradiť slovičkom one, prípadne v slovenčine jeden alebo nejaký. Keďže ide o neurčitý člen, veci, čo hovoríme vo všeobecnosti. V tomto prípade pri určitom člene the už hovoríme o špecifických veciach, o konkrétnych veciach, teda tento člen by sme vedeli nahradiť ukazovacími zámenami. V angličtine this, these, that, those. Čiže v slovenčine naozaj tie ukazovacie zámená tento, títo, tamten, tamtý. Opäť si spomenieme na neurčitý člen a n. Tieto členy sme vedeli použiť iba pri počítateľných podstatných menách a v jednotnom čísle. No, v tomto prípade pri určitom člene, keď už hovoríme o konkrétnej špecifickej veci, ho vieme použiť nielen pri počítateľných, ale aj pri nepočítateľných slovách a v jednotnom aj množnom čísle. Pretože tento člen nám ukazuje na špecifickosť, nie na množstvo. Teda vieme povedať the table, ale aj the tables. Lebo vieme povedať tam tie stoly, tieto stoly. Je to úplne v pohode, že? The chair, the chairs, the star, the stars. Úplne nádherne to vieme použiť. Preto je toto slovo aj najpoužívanejšie slovo v angličtine, pretože ho používame pred pomaly každým podstatným menom, o ktorom hovoríme špecificky. Zároveň, ako sme si hovorili, to vieme použiť aj pri nepočítateľných podstatných menách, ako je napríklad the sugar, the milk, the rice, the coffee, the flour. Čiže keď hovoríme o konkrétnej veci, tam vieme povedať the bez toho, že by sme museli rozmýšľať, či ide o počítateľné, alebo či je to množné číslo, alebo jednotné číslo. Čiže tento člen je o mnoho jednoduchší na použitie. Ako sme si už spomínali, v kontexte, keď chceme použiť the, čiže určitý člen, hovoríme o konkrétnej špecifickej veci, ktorá je známa aj rečníkovi, aj poslucháčovi. Napríklad sedíme za stolom a ja chcem povedať, že podaj mi soľ. My vieme, o ktorej konkrétnej soli hovoríme. Hovoríme o tej solničke, ktorá je položená na stole. Čiže v tom prípade povieme the. Pass me the salt, please. Pass me the salt, please. Zároveň tento určitý člen vieme použiť už vtedy, keď nejakú vec alebo osobu v konverzácii spomíname už viackrát. Čiže keď sme ju spomenuli prvýkrát, použili sme neurčitý člen, ako náhle ju už spomíname druhý, tretí, štvrtýkrát, už použijeme určitý člen. Ako to tu vidíme napríklad I saw a man in the street. Hovorím prvýkrát nejakej kamoške, hej, že na ulici som videla muža. No akého muža? No nejakého, čiže a man. A už ako náhle ona má kontext, že nejaký chlap bol na ulici, tak ja viem povedať the man was talking to people. Čiže, no a ten muž sa rozprával s ľuďmi. Čiže videla som nejakého muža a ten muž sa rozprával s ľuďmi. Čiže už som to použila druhýkrát v konverzácii, teda už aj ten môj poslucháč vie, že ide o toho konkrétneho muža, ktorého som videla na ulici. V tomto prípade, keď používame určité členy, si musíme naozaj uvedomiť, že hovoríme už o konkrétnych veciach, ktoré sú známe aj našim poslucháčom a ľuďom naokolo. Keď si pamätáš, aj neurčité členy sme mali rozdelené do dvoch skupín a n. Aj tu určité členy máme rozdelené na dve skupiny. Keď si všimneš, píšu sa úplne rovnako, vyslovujú sa ale inak. Prvá skupina je spojená so spoluhláskami. Čiže máme the boy, the table, the house. Čiže povieme the. Akým spôsobom sa naučiť tento zvuk? Stále hovorím dookola to isté. Vyskúšaj si to so mnou, aj keď sa budeš cítiť ako blb. Nevadí. Čiže vezmi si svoj ukazovák, daj si ho na ústa, pootvor si svoje ústa, daj špičku jazyka na ukazovák, tak aby sa len dotýkal toho ukazováka. A ten jazyk je pekne medzi zubami, nie je tam veľká diera. A skús hovoriť písmeno D. Bude to znieť šušľavo, ale je to presne ten zvuk, ktorý chceme.
v, v. Čiže to je pozícia jazyka, ktorú chceš dosiahnuť, keď sa učíš tento zvuk, pretože tento zvuk v slovenčine nemáme, čiže je pre nás neprirodzený. Čiže nehovor d, nehovor s, nehovor f, ale pekne ten jazyk daj medzi zuby a skús vysloviť d, ale budeš ušľavé v, v, v. No a druhý typ výslovnosti tohto člena je the. Čiže znova máme presne ten jazyk na tej pozícii, ale potom ešte povieme dlhé i. The. A to používame pri samohláskach. The orange, the elephant, the hour. Všimni si, že tu ide presne o to isté ako predtým. Neriešime to, ako sa dané slovo píše, ale ako ho vyslovujeme. Ako náhle vyslovíme nasledujúce slovo za členom pomocou spoluhlásky, tak povieme the house. Ale keď vyslovíme nasledujúce slovo pomocou samohlásky, tak povieme the hour, the orange. Takže pozor na to, nie je to o tom, ako to píšeme, ale ako to vyslovujeme. A práve tuto môžeš vidieť na tých členoch, lebo sa píšu úplne rovnako, ale keď ich čítaš nahlas, tak ich vyslovíš inak. Keď si to teraz spoločne preopakujeme, tieto dva typy členov, čiže máme a n, alebo aj the a the, čiže neurčitý člen a určitý člen, pozrieme sa do tejto tabuľky, kedy ktorý vieme použiť. Máme tu počítateľné slová, to je ten prvý riadok. Máme tu jednotné číslo a množné číslo. A potom máme nepočítateľné slová. Tie vieme, že majú iba jednu formu, nemajú formu množného čísla. Keď sa chceme zamyslieť nad tým, že máme počítateľné slovo v jednotnom čísle, vieme tam použiť neurčitý člen lebo to je one, ako keby, hej, čiže a car. Vieme povedať one car. Super. Vieme to použiť. Ako náhle, to už dáme do množného čísla, vieme povedať one cars? Nevieme. Čiže ani tento člen nevieme použiť. Takže cars bude vždy bez člena, keď o nich rozprávame vo všeobecnosti. Zároveň sme si povedali, že tento neurčitý člen vieme použiť len pri počítateľných slovách. Teda, keď už máme nepočítateľné slovo, ako je sugar, člen tam nedávame. Keď chceme hovoriť už špecificky, čiže o konkrétnej veci, o tom konkrétnom aute, tak v tom prípade, keď hovoríme o počítateľných podstatných menách v jednotnom čísle, napríklad car, tak vieme povedať the car, lebo vieme povedať tamto auto, toto auto, úplne v pohode. Zároveň vieme povedať aj tamtie autá, čiže vieme povedať aj the cars, takže to vieme použiť aj v množnom čísle. Zároveň vieme povedať aj, že chcem tento konkrétny cukor, čo je nepočítateľné slovo a vieme tam použiť teda aj the sugar. Čiže všimni si, the vieme použiť naozaj všade so všetkými podstatnými menami, keď hovoríme špecificky, ale keď hovoríme vo všeobecnosti, vieme použiť iba v jednej skupinke a to sú počítateľné podstatné mená v jednotnom čísle. Nakoniec si už len preopakujme určitý člen the. Tento určitý člen vieme nahradiť slovíčkami ako je this, that, these alebo those, čiže ukazovacími zámenami. Používame ho s počítateľnými aj nepočítateľnými podstatnými menami a vieme ho použiť v jednotnom aj v množnom čísle, čiže vieme ho použiť naozaj so všetkými podstatnými menami. Keď ide o kontext, používame ho vtedy, keď hovoríme o konkrétnej špecifickej veci, ktorá je známa aj rečníkovi, aj poslucháčovi. Napríklad pass me the salt, please. Podaj mi soľ, pretože hovoríme o tej konkrétnej soli, ktorá je už na stole a všetci vedia, ktorú myslíme. Alebo to môžeme použiť vtedy, keď spomíname v rámci nejakého príbehu nejakú vec už druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, že už to nie je prvýkrát. Napríklad, I saw a man in the street. Na ulici som videla muža, nejakého muža. Spomínam ho prvýkrát, preto je tam neurčitý člen. Ako náhle to už poviem druhýkrát, the man was talking to people.
ten muž sa rozprával s ľuďmi. Čiže muž sa rozprával s ľuďmi. Už vieme, o ktorého muža ide. Ide o toho, ktorého som videla na ulici. Teda už používame určitý člen the. The má dve formy vo výslovnosti. Pozor na to. Keď ho píšeme, je to úplne rovnaké, ale vo výslovnosti ho vieme vysloviť dvoma spôsobmi. Ak nasledujúce slovo začína na spoluhláskový zvuk, house, napríklad h, tak v tom prípade povieme the house. Ale ako náhle nám začína na samohláskový zvuk, napríklad orange, o, tak v tom prípade povieme the orange. Ako vždy, teraz je rád na tebe, čakajú ťa cvičeníčka. V cvičeniach si naozaj vyskúšaš čiže určitý člen. Budeš tam mať aj rozdelenie, čo sa týka výslovnosti, aby si to vedel vysloviť správne a ktoré slovíčka sa s čím spájajú. Ale potom zároveň ku koncu budeš mať aj cvičenia, kde sa musíš rozhodovať, že či použiješ určitý alebo neurčitý člen, čiže the alebo alebo n. Prípadne nedáš člen žiaden. Na to ti pomôže tá tabuľka, ktorú sme mali v tomto videu. Teda vyskúšaj si to. Ak budeš mať nejaké otázky, ozvi sa, veľmi radi ti odpovieme, napíš komentár, napíš e-mail, čokoľvek. Ale naozaj členy sú v bežnej reči veľmi často využívané a ja viem, že študenti ich neznášajú, nenávidia. Ja sa priznám, že veľmi dlho som ich ja sama používať nevedela, nevidela som v nich logiku. Všade som dávala the, napriek tomu, že som nehovorila o veciach konkrétne, ale všeobecne. Čiže je to beh na dlhú trať, povedzme si pravdu. A najviac sa naučíš vtedy, keď budeš angličtinu konzumovať a hlavne veľa počúvať. A automaticky ti už potom tie členy budú nabiehať, ale je super vedieť tú logiku, ktorá je za nimi a vedieť použiť určitý a neurčitý člen podľa toho, aké slovíčko sa tam nachádza a aký kontext sa tam nachádza. Teda ešte raz, vyskúšaj si to a ak máš otázky, ozvi sa.